Raždanje verba su pre veľkých horúčaví ošvižujuše na horodskim bazenu, ktorý má najtunjši karti u okolisku, a za všetky djeci po 7 roky úchod besplatný. Ceny še ne menjali u odnošenju na prethodni roki. Dňová uchodnica vynoši 150 dinari, a za vecej čislenši grupi kupačov postoji možljivosť kupovanja karti za 15 osobi, čija cena 1800 dinari. Novost na verbaskim bazenu to tobogani za najmladších kupačoch. Na bazenu jezdce i pojes i popis, tak kupače tu môžu aktívno preprovadziť celý deň. Jediná prihvárka Hraždanoh verba sú žene organizované nocné kupanje. Trebalo bi, že by dluže jak 4-5 dní boli visoki temperaturi, že by sme mohli otvoriť nocné kupanje. U noci nje slunka, také zaduje vitrik kupačom žimno, keď vidu zo zvodi. Poteraz bolo dostatočno ceplo 2-3 dní, a ešte nám chybia hoľom 2 takí dní, že by sme otvorili nocné kupanje. Za bezpečnosť prisutných kupačoch na bazenu starajú še ratovače, ktorí prešli obuku, a kvalitet vody še uriadovo kontroluje so mikrobiologijnýma, fyzičnýma i chemijnýma analizami. Bazen robí od 8 po 18 hodín každý robotný deň a prez víkend po 19 hodín.